Je tam niekto? Tu sa nie, tu sa série. Kupujte jedovaté huby. Babka, preboha, a kto by už len kupoval jedovaté huby? Ale, synku, kupujú pre zaťa, pre svokru. Tá tvoja mačka mi včera zabila môjho rottweilera. Čo ti šibe moja malá mačička? No áno, zabehla mu v krku. Čo je toto? Je toto stretnutie pehavých ľudí? Nie, ale niekto sa vysral na ventilátor. Ja keď som bol malý, bol som taký škaredý, že mi na krk priväzovali rezeň, aby sa aspoň pes so mnou hral. Moja žena chcela na narodeniny niečo, čo urobí z 0 na 100 za menej ako 3 sekundy. A čo si jej kúpil? Porsche? Ferrari? Nie, osobnú váhu. Každá žena má niečo pekné. Jedna oči, druhá vlasy, tretia kamarátku. Správaj sa ku mne ako ku psovi. Ako to myslíš? Daj mi nažrať a pusť ma von. Pracujem dobre, tak prečo ste mi nedali výplatu? Lebo vaša práca je na nezaplatenie. Nezajdeme na miesto, kde sme sa prvýkrát stretli? A myslíš, že nás po 10 rokoch pustia na dievčenský internát bez priepustky?